V nasledujúcej reportáži sa vyberieme do Malej Lučivnej. Ešte pred sezónou sa novým majiteľom tamojšieho lyžiarskeho strediska stala spoločnosť Športcentrum Lučivna. Ak sa jej podarí naplniť všetky vízie, milovníci prírody budú môcť stredisko využívať počas celého roka. Na strmom svahu pod sedačkovou lanovkou sú podmienky na lyžovanie zatiaľ obmedzené. Za to lyžovačku na Magure si návštevníci strediska nevedia vynachváliť. Tento menší svah je lepší pre začiatočníkov, aby sa naučili a dajú sa tu akože postaviť dobré skoky. A tento väčší je už pre tých pokročilých a dá sa tu chodiť dobre rýchlo. Dá sa veľmi dobre polyžovať, nie je tu veľa ľudí, to sa dá využiť dokonale ten svah. Bol som tu minulý rok, bola tu super lyžovačka, málo ľudí, tentokrát to vychádza zatiaľ do obeda takisto, takže po obede sa to naplní, ale sneh je tu super. Jedno z mála miest. Je tu veľmi dobre a dobre sa tu lyžuje a je dobrá aj lanovka. V Malej Lučivnej si prídu na svoje začiatočníci aj nároční lyžiari. K dispozícii majú okrem sedačkovej lanovky 4 vleky, z toho 2 na Magure a 2 na 500-ke. Noví majitelia v podstate investovali do strediska jednak kúpou a jednak nakúpením zariadenia na zasnežovanie, na úpravu svahov a takisto pre zlepšenie služby pre zákazníkov, ako bol vytvorený, postavaný nový bufet dole pri sedačkovej lanovke. Len klimatické podmienky nám v podstate zabraňujú alebo nedovolujú nám naplno využívať zariadenia, ktoré boli vlastne kúpené. Výhody to je práve ten počet ľudí a dobre postarané ozjazdovky, čo mu chýba. Trošku viac bufetov asi. Zasnežovanie by sa tam zišlo, hlavne po podsedačku. Kompletné zasnežovanie svahov pri sedačke a nad hotelom by chceli majitelia strediska zabezpečiť v budúcej sezóne. Už počas tejto zimy však milovníci prírody a lyžovania určite ocenia výhľad na Roháče a Choč a aj priateľné ceny. Dolný Kubín sa v sobotu 17. februára pripojil k 11. slovenským mestám, ktoré si v tento deň pripomenuli Svetový deň sprievodcov. Čo do účasti na podujatí sa naše mesto nestratilo v konkurencii miest, akými sú Bratislava, Banská Bystrica či Bardejov. V rámci Svetového dňa sprievodcov pripravila turisticko-informačná kancelária spolu s oddelením služieb Mestského úradu a Komisiou pre cestovný ruch pri Mestskom zastupiteľstve dve bezplatné hodinové prehliadky Dolného Kubína. Hlavným cieľom tejto akcie je ukázať funkciu sprievodcu cestovného ruchu, čo táto funkcia obnáša. A základnou pointou je zhruba hodinové prehliadky rôznych pamätihodností, hlavne zdarma pre verejnosť, pre laickú verejnosť, pre študentov, dôchodcov, pre rodiny s deťmi. O 14. hodine popoludní sa pred Mestským kultúrnym strediskom zhromaždilo takmer 40 ľudí, čo organizátorov príjemne prekvapilo. Prvá skupina sa pod vedením Kataríny i Leninovej vybrala na Hviezdoslavovo námestie. Po židovskom cintoríne zas sprevádzala záujemcov Albína Pániková. Nám naša pani profesorka triedna Eva Milanová oznámila, že či vlastne neprídeme sem, pretože táto téma je pre nás dosť aktuálna, pretože dopreberali sme práve židov a vlastne dosť nás to zaujíma. Prišla som tu preto, lebo ja som tu ešte nikdy nebola a chcela som vidieť vlastne, ako toto vyzerá a aké sú vlastne tie pamiatky na tých židov, tie pomníky a tak. Turisticko-informačná kancelária zaregistrovala s radou študentov 13 potenciálnych sprievodcov. Všetci ovládajú cudzie jazyky a po získaní príslušného preukazu budú môcť sprevádzať po Dolnom Kubine návštevníkov, ktorí o to prejavia záujem. Publikáciám o Dolnom Kubíne pribudla v týchto dňoch ďalšia, nazvaná Dolný Kubín, pozdrav z nášho mesta. Jej autorom je fotograf Vlado Medzihradský. Krst knihy sa uskutočnil v pondelok 19. februára v Oravskej knižnici Antona Habouštiaka. Vlada Medzihradského, ako aj hosti, ktorí prišli na symbolický krst knihy, privítal riaditeľ knižnice Milan Gonda. Ten prítomným priblížil Vlada Medzihradského ako novinára, autora viacerých kníh, zanieteného športovca a propagátora cestovného ruchu, ale hlavnou témou bolo predsa len fotografovanie. Vlado Medzihradský už dlhé roky zachytáva objektívom svojho fotoaparátu podoby a premeny Dolného Kubína.
Pozná tu každý objekt, malebné zákutie či uličku, vie nájsť miesto, z ktorého je pohľad na mesto najkrajší. V jeho fotografiách je sklbené majstrovstvo profesionála a hrdosť lokál patriota. Žiaľ, moje rodné mesto nie je Dolný Kubín, lebo ja som sa stihol narodiť, keď moji rodičia učili v Liptove. Ale som si Dolný Kubín od mladých rokov osvojil ako svoje mesto a mám ho doposiaľ rád a som sa vrátil aj z ďalekých krajov vždy do mesta Kubína ako do rodného mesta. Je to mesto mojich predkov. Kniha je zaujímavá nielen svojim fotografickým obsahom a vyznaniami osobností, ktoré v meste žili a žijú, ale aj netradičným formátom. Je to formát, ktorý je veľmi zaujímavý a je dobre manipulovateľný. Dobre sa v ňom aj pracuje s obrázkami a hlavne ten môj zámer od veľkého detailu po veľký celok tam mal skutočne dosť miesta na to, aby sa v celom svojom rozmachu prejavil. Jedna vec, druhá vec je to, že medzi čitateľmi pomaly veľké knihy sú pomaly nezaujímavé a snažia sa ísť menším titulom. Myslím, že aj touto cestou prenikneme viacej k našim spoluobčanom. Smrekovou vetvičkou z Kubinskej hole pokrstil knihu primátor Ivan Buďak, ktorý jej poprial, aby bola schopná úspešne osloviť občanov, návštevníkov a priateľov mesta. Ale tiež úspešne osloviť aj tých, ktorí ešte o Dolnom Kubíne nemajú veľa vedomostí, a aby práve ona bola určitým sprostredkovateľom nového poznania pre mnohých nových ľudí, ktorým sa Dolný Kubín zapáči a ktorí sa sem radi budú vracať. Autor na knihe pracoval 3 mesiace, ale už teraz rozmýšľa, že predstaví mesto aj v ďalšej knihe, zachytávajúcej jeho premeny. Ktorá sa bude volať Dolný Kubín na ceste storočiami a ešte ďalšie také labužnické téme sa venujem a to je obrazopis nášho mesta. Tam bude vlastne zobrazené to vizuálnou formou mesto súčasné a konfrontované s dobovými pohľadnicami, respektíve fotografiami. Jozef Kráľ, dolnokubínskej verejnosti známy ako učiteľ, hudobník, osvetár a spisovateľ, už nosí na svojom chrbte neuveriteľných 8 krížikov. Toto krásne životné jubileum oslávil v kruhu priateľov a známych v deň svojich narodenín 14. februára v priestoroch základnej umeleckej školy Petra Michala Bohuňa. Na malej oslave pána kráľa, ako ho s radosťou zvyknú oslovovať ľudia na ulici, nechýbali hudba ani čítané slovo. Slávnostné popoludnie moderovala Mária Muráňová, ktorá spolu so žiakmi hosťom čítala rozprávky, príbehy aj verše z kníh oslávenca. Doteraz ich vyšlo úctyhodných 8. Prvou boli v roku 1992 rozprávky a príhody. Povedané slovami autora, príhody v knihe nie sú vymyslené, ale skutočné a napísal ich sám Dobrodružný život. Pripravuje sa 9. kniha. Bude mať pravdepodobne titul Príhody so zvieratkami. Isté vydavateľstvo Banskej Bystrici prejaví záujem. Takže budúca publikácia by mala obsahovať asi 86 príhod so zvieratkami a ilustrovať mi to budú talentované deti základných umeleckých škôl z okolia Banskej Bystrice. Ale zatiaľ je to v štádiu iba prípravy. Na to sa veľmi teším. Život Jozefa Kráľa bol trochu dobrodružný, možno aj vďaka prostrediu, v ktorom žil. Vyrastal v Čremošnom, v roľníckej a poľovníckej rodine ako najmladší zo 6 detí. Otec bol murárskym majstrom a dlhé roky starostom obce. Mama sa starala o domácnosť. Osud viedol Jozefa Kráľa rôznymi cestami, no za najväčšie zlomové okamihy svojho života považuje úspešné štúdia, svoje literárne prvotiny v školských časopisoch či stretnutie so svojou manželkou. Dostal som žiene veľmi milé, pracovité, tiež učiteľka. A predstavte si, ja, ktorý som mal na kilometre vzdialený, teda bol som vzdialený na kilometre od matematiky, dostal som matematičku. No a ďalej, prosím vás, bola to Orava. Začínal som ako učiteľ po maturite v Mutnom, na neúplnej strednej škole, a vrátil som sa opäť na Oravu do Dolného Kubína. A viete prečo? Strašne ma ťahali oravské minisynkopy. Dnes Jozefa Kráľa sršiaceho optimizmom teší mnoho vecí. Okrem písania je to aj dobré zdravie, ktoré ho neopúšťa ani v tomto veku.
snažím sa udržať svoje zdravie. Som tak trochu telocvikár. Mám tri trasy po Dolnom Kubíne. Tri trasy, také turistické. Obyčajne chodívam tou strednou trasou. No a pokiaľ ide o ostatné tu v Dolnom Kubíne, mám priateľov, s tými sa teším, so známymi. A čo by ste si prijali? Máte 80 rokov, nejaký taký darček? Čo vám ešte chýba k šťastiu? No, darček od najvyššej inteligencie, zdravie. Vydať tú deviatú knihu, tešiť sa s nej, aby moja rodina bola zdravá, šťastná a krásne sme spolu nažívali. K všetkým gratulantom sa pripájame aj my a prajeme vám, aby boli vaše ďalšie knižky pre čitateľov opäť poučením aj zábavou a aby sa aj vďaka ním každý malý aj veľký čitateľ naučil milovať život tak ako vy, pán kráľ. Amatérske lyžiarske preteky o pohár primátora mesta na Kubinskej holi majú po 3. februárovej sobote za sebou 5. ročník. Podujatie zorganizovali mesto, športový klub Kubinská hola a spoločnosť SKI Kubinská hola. Kvôli zlým snehovým podmienkam v spodnej časti Kubinskej hole sa preteky uskutočnili v hornej časti lyžiarskeho strediska. Na štart 300-metrovej trate s 28 bránkami v nadmorskej výške 1150 metrov sa postavilo 160 lyžiarov a snowboardistov v 13 vekových kategóriách. Počasie nám nakoniec vyšlo, aj snehové podmienky na hornej časti trate boli veľmi dobré. A organizácia dneska klapla veľmi dobre. Pamätné poháre odovzdal víťazom primátor mesta Ivan Budia, ktorý svojím druhým miestom v kategórii veteránov dokázal, že lyžuje nielen rád, ale aj dobre. V najmladšej vekovej kategórii zvíťazila Soňa Stanovská, dcéra kajakára Miroslava Stanovského. Ma otcino naučil na takom najprv malom kopci a potom som už čoraz väčší kopec. Medzi žiakmi sa najviac darilo Michaele Furindovej a Erikovi Sáčiovi. Juniorské súťaže vyhrali Anna Dybdiakova a Rastislav Škvarka. Medzi ženami dosiahla najrýchlejší čas Mirka Mlinarčíková, v kategórii mužov nenašiel premožiteľa Robert Drevaj. V seniorských kategóriách si najlepšie počínali Katarína Nečasová a Leonard Bobček, ktorý aj v seniorskom veku nadväzuje na nemalé úspechy z mladosti. Hoci svoje prvé drevené lyže zlomil hneď na prvých pretekoch v Lúčivnej, nakoniec to dotiahol na bronzového medailistu z majstrovstiev Slovenska. Kubinská hola je vlastne mojím domovom aj s Kuzminom, aj so Bzinským Lekom. Tak ako sa stredisko budovalo, tak som od začiatku tu na. A je to už dobrých, poviem, 40 rokov. Najrýchlejšími veteránmi sa stali Vlasta a František Rolikovci. Medzi snowboardistami si víťazstvo vybojovali Klára Klimčíková a Jan Neznámy. Na rozdiel od minulosti, kedy pohár primátora získal najrýchlejší pretekár, sa organizátori toho roku rozhodli vyžrebovať držiteľa z víťazov všetkých kategórií. Myslím si, že dneska to dopadlo najlepšie, ako to mohlo. Pohár získal jeden z najstarších účastníkov, ktorý vlastne celý život zasvetil lyžovaniu. No ja s lyžovačkom robím už od detských rokov, potom som určitú dobu do vojenčiny a po vojenčine som sa venoval trenerskej činnosti, najprv istebnom a teraz už, potom som profesionálne robil na lyžiarskych zariadeniach v Lučivnej. František Rolík prišiel na preteky s cieľom využiť slnečnú sobotu a urobiť niečo pre svoje zdravie. Zaspomínal si aj na svoje prvé lyže. To boli doma robené luptáčky. Bývalý lupták stolár v Kubíne vyrábal a hrany som si šroboval osobne do nich. To boli lyže bez hran. No, potom už postupne sa tá kvalita výstroja zlepšovala, tak už nastúpili lyže značky svetové. Amatérske preteky lyžiarov a snowboardistov na Kubinskej holi majú úspešne za sebou 5. ročník. Organizátori sa už teraz tešia na ten nasledujúci, pričom veria, že o rok bude na holi nielen viacej pretekárov, ale aj snehu. Úroveň mestskej sauny v areáli krytej plavárne ohodnotili pravidelní návštevníci priemernou známkou 2,6.
Prostredníctvom dotazníka, ktorý pripravila Komisia cestovného ruchu, obchodu a služieb pri mestskom zastupiteľstve, mali milovníci saunovania možnosť verejne vyjadriť svoje názory na úroveň zariadenia a jeho riadenie. Od 30. januára do 15. februára sa do písomnej ankety s 12 otázkami zapojilo 80 návštevníkov sauny. Až 73% vyjadrilo nespokojnosť s estetickým vzhľadom zariadenia. Sauna už celé roky ostáva v rovnakom stave. Vidno, že sa do nej neinvestovalo dlhé roky, nejaké vyššie finančné prostriedky. Návštevníkom chýbali nové plachty, potom chýbali okrem iného nejaké doplnky, poličky a podobné veci. Tak samozrejme uvedomujeme si situáciu, ktorá v saune je a chceme tú situáciu, ktorá v saune je, vylepšiť do konca marca, tak ako som povedal na mestskom zastupiteľstve. Dovybavíme saunu novými lehátkami a proste ďalšie stavebné úpravy, ktoré vybavenie sauny vylepšia. Okrem 16 moderných lehátok pribudnú v saune aj poličky a vedenie prisľúbilo urobiť aj nové podhľady, aby sa odpočívajúci návštevníci nemuseli pozerať na staré rúry. Z ďalších zmien spomeňme rozšírenie otváracích hodín, zakúpenie nových plachiet a váh a oko návštevníka poteší aj maličkosť, ako je záclona na okne. Väčšina milovníkov saunového kúpeľa zmeny oceňuje, no nájdu sa aj výnimky. Máme medzi zákazníkmi aj takých, že skôr ako odovzdá plachtu, si poutierajú dobre topánky do nich. Kapacita mestskej sauny je 16 osôb. Aj keď záujem prevyšuje jej kapacitné možnosti, o ich rozšírení sa zatiaľ neuvažuje z dôvodu plánovanej rekonštrukcie celého areálu plavárne v rámci prvej etapy výstavby akvaparku. Zooklub má za sebou prvý ročník výstavnej súťaže o najkrajšieho psíka. Do súťaže prihlásilo svojich miláčikov 10 detí, ktoré pečlenej odbornej porote svojho štvornohého kamaráta predstavili a predviedli, čo dokáže. Beagle, jazvečík, rottweiler, shih tzu, anglický cocker spaniel či fúzač. Aj takéto plemená bolo vidieť v 1. marcový deň v záhrade Dolnokubinského zooklubu. Mladí chovatelia porote aj skromnému publiku ukázali, že na veľkej výstave by sa už nestratili, veď svojho psíka mnohí úspešne cvičia už od malička. Vie sadni, lahni labku, druhú lahni a učím ho teraz, že nech si lahne na chrbát ako mŕtvolku a ešte prednedávno som ho učila rozoznať farby čiernu a bielu, ale to nešlo moc dobre. Keď povie niekedy, že k nohe, tak príde niekedy. K nohe sadni, usi. Sadni k nohe. Sadni k nohe, od nohe. Možnosť hlasovať za najkrajšieho psíka mali aj diváci, ale ich hlasy sa napokon pripočítali k bodovaniu jednotlivých členov poroty. Viac sme zavážili body nás, rozhodcov, kde sme mali bodovanie za celkový vzhľad psíka. Každý rozhodca mohol prideliť od 1 do 5 bodov a za prezentáciu chovateľa, hej, kde odprezentoval svojho psíka, ako sa volá a podobne, hej, vek, čím sa živí, takisto od 1 do 5 bodov. Porota napokon rozhodla, že na 3. mieste skončil Beagle Tara s majiteľkou Teou Čaprndovou, druhý bol jazvečík Rocky a jeho majiteľka Simonka Belová a absolútnym víťazom výstavnej súťaže zooklubu sa stal anglický cocker spaniel Becky Tomáška Antola. Na prázdno však neobyšli ani ostatní súťažiaci, pre ktorých si organizátori pripravili malú pozornosť. Aj keď mnohí malí chovatelia boli trošku sklamaní, vraj by toho svojho psíka nevymenili za žiadne iné plemeno. Je to malý fúzač. Čierny a veľmi radi máme. Nechcela by som ho meniť, pretože taký pekný, no priateľský, ale zase keď je sám doma, tak povyžiera všetko, čo je na stole a si podelá nudia tak, takže je taký prešibaný trocha. Všetci mladí chovatelia môžu už teraz začať svojich psíkov pripravovať na druhý ročník výstavnej súťaže zooklubu, ktorý sa uskutoční niekedy v máji budúceho roka. Sadni, daj mi labinku. Ja. Skúšila škúšila. Takmer jarné počasie naznačuje, že lyžiarska sezóna sa pomaly končí. Pre lyžiarov, ktorí by ešte chceli stihnúť v nasledujúcich dňoch možno poslednú lyžovačku, tu máme po Kubinskej holi a Malej Lučinej ďalší tip. Strediskovský centrum Zázriva.
Ski centrum Zázrivá nájdete v osade Havrania necelých 20 km od Dolného Kubína. Samotný lyžiarsky areál sa nachádza na svahu Kozinca na severnej strane, vďaka čomu tu sneh vydržal v predchádzajúcich sezónach až do Veľkej noci. Aj keď je tohtoročná sezóna pre lyžiarov slabá, na Kozinci v Zázrivej sa stále lyžuje. Chceli by sme, aby sa lyžovalo minimálne ešte aspoň 2 týždne, pretože ešte sú bratislavské prázdniny, takže chceli by sme zastihnúť nejakých, zachytiť turistov, aby si prišli na svoje, pretože prichádzajú k nám za snehom. Máme tu na všetky druhy zjazdoviek, od náročných aj po menej náročných, i keď zo spodu toho vleku to tak nevyzerá, ale keď sa turista vyvezie alebo lyžiar hore, tak si tu môže zvoliť aj tú menej náročnú trasu po vrstevnici svahu, alebo potom tie ťažšie trasy priamo dole. Dva vleky dokážu za hodinu prepraviť takmer 1300 ľudí, ktorí majú k dispozícii tri upravené zjazdovky. Keď je veľa ľudí, tak dokážeme upravovať až 5 zjazdoviek a celková dĺžka týchto zjazdoviek je okolo 5 km. Aj keď je pre niektorých toto lyžiarske stredisko neznáme, má za sebou už 6 úspešných sezón. Vyhľadávajú ho najmä domáci lyžiari, mnohí dolnokubinčania či turisti z Poľska a Českej republiky. Přijeli sme z Ostravy, je tady super podmínky na tú zimu, aká je letos, sú perfektní, si myslím. Je to bohouské. Lyžuje sa na vrchu celkom dobre, dole je to trochu horšie, ale to je asi všade teraz. Je tu do snehu a nie je to drahé. Má tu veľa tras, ale mohli by to tu viac ratrakovať. Aj sa mi to páči. Ski centrum Kozinec Zázrivá postavili majitelia na zelenej lúke pred 7 rokmi. Odvtedy výraznejšie do strediska neinvestovali. Ono je vždycky co dotahovať, ale je otázka, jaké jsou možnosti. Já si myslím, že současný stav je velmi dobrý. Možná jako víc upravovat ty sjezdovky, no, to asi tady tak nejvíc chybí. No. Víte čo, my jsme se ještě tak neobzreli, takže ani to nemáme zmapované. Nevěděli jsme, či jsou tu nějaké bežkové tratě, to jsme nevěděli. A co se týká zjazdového lyžování, která ta z těch tratí vám nejvíc vyhovuje? Ako ja by som povedala, že sú dobré v celku všetky, len hovorím, ten spodok je už taký rozbitý, takže ten treba obchádzať tú ťažšiu trasu. Chceli by sme minimálne do polovičky tento svah zasnežovať, pretože od polovice hore nemáme problém so snehom, ale tá dolná časť jazdovky začíname v tomto období pociťovať nedostatok snehu, takže by sme to chceli dosnežiť. No a samozrejme zlepšiť služby okolo vlekov, aby ten lyžiar, ktorý príde k nám lyžovať, odchádzal od nás plne spokojný. Vďaka kultúrnym aktivitám dolnokubinských základných umeleckých škôl sa naše mesto stáva známym v celej Európe. Potvrdila to aj vernisáž dvoch nových výstav Oravskej galérii nazvaných Umenie bez hraníc a Bohuňová paleta. Výstavy sa mohli uskutočniť aj vďaka dobrým kontaktom základnej umeleckej školy Petra Michala Bohuňa s rakúskym mestom Braunau a poľským Bialsko-Biala. Pretože prvé kontakty medzi umelcami z Dolného Kubína a Braunau vznikli medzi hudobníkmi, aj táto vernisáž sa začala vystúpením speváckého súboru Una Corda Quintet. Účastníkov a hostí vernisáže, medzi ktorými bol aj primátor rakúskeho mesta Braunau, Gerhard Skiba, kurátorka výstavy Petra Noll, dolnokubínsky primátor Ivan Budiak a poslanec Národnej rady Peter Markovič, privítala riaditeľka Oravskej galérie Eva Luptáková. Stretávanie sa dolnokubínčanov s domácim aj zahraničným výtvarným umením v priestoroch galérie má svoju dlhoročnú tradíciu, ale táto vernisáž bola predsa len niečím výnimočná, pretože by sa mala stať poslom budúcej spolupráce miest Dolný Kubín a Braunau. Mojou ambíciou je, aby sme cez priateľské mesta vytvárali pocit domova v celej Európe aj pre našich občanov, ktorí dneska veľa cestujú po Európe za dovolenkou, za poznaním, ale aj za prácou. A práve keď budú na svojich cestách sa stretávať aj s občanmi miest, ktorí sú našimi partnerskými mestami, tak ako si zvýši sa také ich sebavedomie spolupatričnosti medzi mestami, medzi krajinami, a to je hádam teraz potrebné. Primátor Gerhard Skiba zase pripomenul podobnosť týchto miest, či už počtom obyvateľov, rozlohou, ale aj podobnými problémami, ktoré musia riešiť, a preto sa na spoluprácu teší. Či to bude spolupráca aj v oblasti hospodárskej, to sa dá ťažko povedať, ale v každom prípade sa dá spolupracovať v športe, kultúre, ale aj na úrovni komunálnej.
Kurátorka výstavy Petra Nol priblížila diela umelcov z Braunau. Celkové je tu vystavených 50 diel 17 žijúcich aj nežijúcich umelcov. Návštevníci galérie tak môžu vidieť štýl mníchovskej školy z konca 19. storočia, diela v štýle expresionizmu, kubizmu a dadaizmu, ale aj pop art 60. rokov až po experimentálne techniky súčasnosti. Diela nežijúcich autorov sú vo vlastníctve mesta Braunau. Čo sa týka žijúcich autorov, záujem o túto výstavu bol veľký. Ide o autorov, ktorí žijú nielen v Braunau, ale aj iných mestách Rakúska a Nemecka. Spokojnosť s vernisážou vyjadrili tak vystavujúci umelci, ako aj kurátorka a primátor rakúskeho mesta. Teším sa najmä veľkej návštevnosti a záujmu o výstavu umelcov z nášho mesta. Závidím vám vašu galériu, ktorú pokladám za veľmi peknú. Aj na tejto vernisáži je veľmi sympatická nálada. S výstavou som veľmi spokojná. Priestory Oravskej galérie sa mi veľmi páčia. Také by som chcela mať aj v Braunau. Taktiež som spokojná so spolupracovníkmi na tejto výstave, ktorí nám ju pomáhali pripraviť. Jubilejný 10. ročník výstavy Bohuňová paleta otvoril Leonard Vajdulák, riaditeľ základnej umeleckej školy Petra Michala Bohuňa. Myšlienka zorganizovať medzinárodnú súťaž Bohuňová paleta za účasti mladých umelcov zo Slovenska, Česka a Polska vznikla v čase, keď škola bola pomenovaná po významnom oravskom rodákovi maliarovi Petrovi Michalovi Bohuňovi. Za 10 rokov bolo do súťaže prihlásených vyše 30 000 prác a tie najlepšie sú aj súčasťou tejto jubilejnej výstavy.